Toto je Minecraft Marketplace, ktorý je dostupný iba na Bedrock verzii Minecraftu. Takže Java hráči, ste v prdeli. Je to v podstate shop s rôznymi módmi, mapami, texture packmi a skinami. Takže ideme si nejaké posťahovať. Počkať, ale máš minecoiny? Čo sú minecoiny? Minecoin je mena na Minecraft Marketplace, za ktorú si všetky tieto veci vieš stiahnuť. Tak si idem teda nejaké kúpiť. Jo, to som ti vlastne zabudol povedať. Ale našťastie tu sú nejaké zadarmo, ako napríklad tento. OK ľudia, no momentálne sa teda nachádzame na nejakom placatom svete. A samozrejme, že tu nebudem sám a som tu s Baltomom. Čaute, čau. OK, takže ja tu mám rovno pripravenú takúto knihu, ktorá sa volá All the Wool Guide. Takže keď si to otvorím, tak to mám vlastne popísané všetko o tom mode. Ale my to samozrejme už máme naštudované. OK, no a každopádne, keď pôjdeme takto úplne sem dole, tak tu máme takéto itemy. OK, no a teraz si každý z týchto itemov ideme odskúšať, takže prvý tu máme balón. OK, to je balón. Počkajte, vie sa s nimi? Ľudia! Actually, ja sedím na tom balóne, počkajte, ja zničím tento. Bum. OK, ja tam sedím. A ono to ide do nekonečna hore. Yes! Si tam? A toto by mohla byť dobrá minihra. Actually. Lebo ty vieš praskať tie balóny. Aha, to znie zaujímavo, OK, ďalej tu máme nejakú stoličku. A takto, tak si viem spraviť aj stoličku, ako keby z toto. A je ešte niečo ďalej? Áno, máme tu potom gauč. Myslel som akože stolička vylepšiť. Ne. Joj. Ďalej tu máme teda gauč, na ktorý si teda tiež vieme sadnúť. Skôr ono je blbé to. Počkaj, my si vieme na neho sadnúť dvaja? Poď. Počkaj, čo? Jo, minihry na gauči. Počkaj, to ide sa. Počkať, ty to vieš ovládať? Ja sa toho nedržím. Ani ja. No a každopádne s gaučom sa dá spraviť to isté. Keď si shiftnete a kliknete na to wrenchom, tak sa vám toto disappearnutie operadla, čo je blbosť podľa mňa. To je divné. Hej. Potom tu máme takéto dvere. To sú v podstate na garáže, hej. Čiže takto, bum. A viete to otvárať a zatvárať. Čiže takto, otvorilo sa, takto sa to zatvorilo. A áno, sú tu aj autá, takže ja teraz jedno spawnem. Vyzerajú teda nejak takto, ako keby sú z vlny. Tak idem teda toto nasadnúť. Wow, akože je dosť rýchle. OK, no a čo sa stane, keď na to kliknem tiež tým Kabriolet! OK, ľudia, actually, my si tu vieme spraviť aj kabriolet z toho. OK, tak toto je extrémne coolové. OK, no ako si môžete všimnúť, tak všetko je toto zatiaľ biele, ale viete si na to pridať custom farby. A samozrejme tu sú aj nejaké tie farby. Pozrite sa, tuto sú farby normálne a tuto máte extrémne veľa custom farieb. Ja si vezmem teda napríklad takúto fialovú a nafarbím tým gauč, OK, toto vyzerá super. Počkať, aj to auto nafarbím, okay. Nice. Všetko a teraz všetko máme fialové, yes. OK, no a ďalší mod tu máme furniture. A tuto máte teda všetky tie crafting recepty na všetky tieto veci. Čo je podľa mňa dosť cool. OK, Baltoma, mohol by si nám teda nejaké tie veci ukázať? Áno, napríklad tu máme stoličku. OK. Docela normálne. Počkať. OK, actually to vyzerá akože v pohode, keď na tom sedím, hej. Počkať, ty si nejaký zhrbený, Baltom. Ja som sa Čo máš chrbátom? Ja som sa shiftoval. Aha, OK, to je zaujímavé. Potom tu máme kôš, kam patria všetci, ktorí nedali Artvikový odber. Presne, takže ak nechcete patriť do koša, tak určite mi dajte odber. Dobre. To bolo super. Potom tu máme zvonček. Máš zapnuté zvuky? No bohužiaľ nemám, takže teraz to počuť asi nebudeme. Dobre, tak... To je škoda. Cink, cink, cink. Profesionálne soundy. Mali by ťa normálne toto najať ako toho typka, čo robí proste tieto zvuky v Minecrafte, presne jasné. tak. Dobre, potom tu máme... Jo, potrebujeme stenu. Počkať, postavíme rýchle stenu. OK, a máme teda stenu. No a napríklad môžeme mať aj závesy na nej. OK, a počkať, môžem si tie závesy aj... Ja si to môžem aj odostrieť. OK, tak toto ľudia je podľa mňa dosť coolové tiež. Tu máme šuflíky, takéto. OK, to vyzerá tiež dobre, ale nejak mi to... OK, ide mi to otvoriť, asi keď sa shiftneš a na to klikneš nejak. Potom tu máme hodiny. OK, tie sú dosť veľké. Proste... Aj fungujú? Asi ne. Ale
majú peknú animáciu akože tejto kovovej vecičky, jak tu. Akože na vykraftenie sa používajú hodiny, ale neviem, že či fungujú. Asi nie. OK, ale vyzerá to dobre, takže to je hlavné. Tu máme takú fialovú stoličku. Ukáž. OK, toto je také skôr kreslo, by som to nazval. No, tak... Fialové kreslo. Ale počkej, vyzerá to extrémne dobre tiež. Funguje to, že či budem zhrbený? No, vyskúšaj. Hej, si zhrbený. Jo. Potom tu máme lampu, ktorá neviem, že či svieti aj. Počkať. Som ju rozbil znova. Svieti! OK, svieti. OK, toto je super, actually. Iba proste pravým na to klikneš a svieti to. A čum tie hodiny fungujú tiež? Pozri sa. To je super. Hej, to je super. OK, ľudia, no a ďalej tu máme mod s petmi. OK, takže máme tu tiež takú knihu, kebyže ste sa chceli o nich niečo viac dozvedieť. Prvú tu máme kapibaru, ktorá je tu tiež v rôznych farebných variantách. Rovno 4. Hej. Ďalej máme chameleóna, ktorý... Prečo za mnou chodí aj kvôli tej kosti? Asi hej. Ďalej tu máme chameleóna, ktorý tiež vyzerá veľmi pekne. Červený chameleón je tu dokonca. Hej. Potom je tu nejaké morské prasiatko, čiže škrečok. A ten je tiež toto. Skoro každý mob to má nejakú inú farebnú variantu a vyzerajú dosť pekne. Mne sa zdá, že každý má 4. Ďalej tu máme takéhoto psa. Jejo. A máme konečne mačičky. Je masívny. Ešte masívne? Low taper face. Ďalej, v neposlednej rade tu máme korytnačku. A tá... Akože takto. Ona je jaká naspídená. To je jaká rýchla tá korytnačka. A dokonca je tu aj nejaká hnedá, žltá. A modrá! Reálne želvy ninja. Počkaj, čo? To koľko je tu farieb? 6? 5 teda? 5, hej. No a nakoniec sa teda vrátime do praveku a máme tu dinosaurov. Čo to má spoločné normálne ja neviem. S domácimi zvieratkami? Ale dali tu proste dinosaurov a je tu aj červený nejaký T-Rex. Ale sú cute a tie animácie sú tiež. Hej, hlavne tie oči sú dosť cute. A potom sú tu ešte také doplnky, že čo si môžeš na nich dať, čo ja viem, slnečnica. OK. Alebo napríklad môžem mať z tejto mačky proste so srdiečkami. Jej, to vyzerá pekne. A môžem mať pána korytnačiaka s peknou noble čiapkou. Počkať, táto korytnačka vyzerá úplne, že najlepšie, to si alebo screenshotnem. super hrdinu psa. OK. A teraz, áno, urobí trik. Čo? A ešte urobí taký healovací kruh okolo seba. Jo, toto vyzerá super, oni vedia dokonca robiť. OK, tak toto je akože... OK ľudia, no a teraz sa teda presúvame na nejaké mapy z Marketplaceu a ak by ste chceli vidieť nejaký dlhší zostrih z tejto mapy, tak práve teraz budete mať v karte toto video, v ktorom som sa s pomarančom pokúšal túto mapu dohrať, takže určite si to chodte pozrieť. No my si teraz iba tak vyskúšame jednu hru. No a ako ste možno z názvu vedeli teda vyčítať, tak je to iba parkour, ale s tým, že stúpa láva. Tá láva však začne stúpať až po nejakom čase, takže máme ešte chvíľu čas. Ale sem, nie. Ďalej sem. Čo, už stúpal? Ja som padol! Nie! OK, som tu. No. Lava je 8 blokov podo mnou. OK, počkať, ľudia, že by som... Ja to stále... sa na to môžem... Počkať, stále som tu, ľudia. OK, počkať. Dám to. Né! OK, ľudia, no a ďalej tu máme mod s TNTčkami. Najprv si ukážeme, ako vyzerá taký normálny výbuch TNTčka, takže ak by si sem položil, zapálime. Úplná nuda, to vás už nebaví, že? Áno, všetci už ste toho proste... Presne tak. No a preto tento mod nám dodáva extrémne veľa nových TNTčok a každopádne sme si to rozdelili na polovicu mám ja, polovicu má Baltom. Takže tú textúru to má extrémne peknú. A ja to teda zapálim, počkať. Počkať. To má jakú animáciu, ľudia. Tento Lucky TNT, to vyzerá zaujímavo. Tam, že by ti to dal nejaký random TNTčko, nejaký. Zlato, že by... Ďalej, ja tu mám nejaký Sonic TNT. Vyzerá to ako z Deep Darku dačo, takže idem to odbuchnúť. OK, čo sa toto deje? A tam ten barzen. Čo ma to odpálilo? Áno. Počkaj, ja idem tiež to vyskúšať, chvíľu. Ale v survivali to nebude sranda. To je ako taká Sonic Wave proste. OK, to je dobré. Ideš ty. Proxy TNT. To vyzerá dosť. Čo to je? Že by iba...
Aha, to je TNTčko, len potom ešte to som odbuchnul menšie TNTčka. No tak to je zaujímavé. To je v pohode akože. OK, no a ďalej, tu mám teda nejaké Počkať, čo to vôbec je, počkať? Shockwave TNT. Možno niečo s elektrínou. Hej, asi. Toto vyzerá zaujíma... Počkať. Počkať, skús to v podzemí skôr. Tam by to mohlo byť aj lepšie vidieť. Aha, ono to ako keby vyčistí takú extrémne... poď. Toto je? S týmto ťažiť. Hej, toto je extrémne dobré. A pokračujeme tu, v tejto džuzni, alebo? Kľudne, ako chceš. No tak môžeme, lebo napríklad tu máme dynamit, ktorý je ale asi najsilnejší. Čože? Lebo, pozeraj, síce môžeme odbuchovať, jap, proste bum. Pozeraj na to. Počkať, čo? Nehovor mi, že ten dynamit vie zničiť bedrock. Áno. Tak toto je OP. Ok ľudia, tu ďalej mám nejaký trapped TNT a ono to rovno... Ok, počkaj, čo? Počkaj, necháme to iba. Nie je to niečo, že ja prídem k tomu a... Áno, to je na senzor. Aha! Takže to je dobré. Môžeme mať na ochránenie niečo. Hej, takže keď sa iba k tomu priblížiš, počkaj. tak to hneď vybuchne. Ničí to veci, ale keby sme to dali do vody, vie to iba dať damage? Alebo... Ok ľudia, takže dal som tu nejakú vodu a vyskúšame to teda. No, dá to iba damage. Dobre, tak to v pohode. Tak toto je dosť dobrá ako keby ochrana nejakej bejsky. A ďalej tu máme Rocket TNT a tento vyzerá zaujímavo. Počkaj, čo? Raketa. Že by to potom ja tu mám dosť zvláštne TNTčko. Implosion TNT. A vyzerá, keď sa na to pozrieš, tak to vyzerá dosť, nebezpečne. Dosť nebezpečne, akože, hej. Počkaj, čo? Čierna diera. Snaď sa nebude zväčšo... OK, skús to ešte raz. OK, tak ja ti pomôžem teda to všetko pod toto. Bam. OK. Počkať. Né. OK ľudia, no a to už sa blížime ku poslednému TNTčku. A toto je nejaké Colossal TNT, takže poďme asi tiež ku tej viličke. OK, a to TNTčko vyzerá dosť veľké. A aby to bolo ešte zaujímavejšie... Ono tu má ešte taký, ako keby, že ten pípač, alebo... Aha, hej. OK, a máme tu rovno dve, takže... Snaď to nebude nič hrozné. A idem teda obidve. Ale okay. Dosť sa trasú. Prosím. Že to nebude nič hrozné. Aha! Mne sa to seká! Mne sa ešte nič ani nestalo. Mne sa to trošku seká. Počkaj, čo?